okno bubnoval dážď a v komíne vietor pískal na 7 píšťal, ale v izbe bolo teplo a príjemne. Jar sedela doma v kvietkovaných šatočkách a leto bolo tiež naľahko oblečené. Už by tu mala byť. Musí prísť každú chvíľku. Necháva šťapky. Kto to bude utierať? Zima je už vonku? Ako sa môžeš tak hlúpo pýtať? Jeden z nás musí byť predsa vždy vonku. Veď viem. My sa veru nezídeme ani na Vianoce. Jar, leto a jeseň sedeli pri stole, popíjali čaj a boli namrzení, že zasa ani na Vianoce nebudú všetci spolu. Nedá sa nič robiť. Vianoce sú pred dvermi, napečiem dajaké zákusky. A ty môžeš zatiaľ povysávať. Nefič toľko. Zima nám píše. Chytro prečítaj, čo píše. Posielam vám srdečný pozdrav. Som práve vo Vlkolínci a mám veľa práce, aby som všetko prikryla. Je tu strašný mráz a holomrazy sú pre zem to najhoršie. Dobre si doma zakúrte, aby ste neprechladli. Želám vám veselé Vianoce. Akéže veselé Vianoce, keď nebude s nami. Už mám toho dosť. Idem po ňu. V takýchto šatočkách ja pôjdem. A jeseň, poď ho za zimou. A tu sa hneď sneženie zmenilo na dážď a tam sa sneh menil na kaluže a blato. Ahoj! Juj, ako som sa zľakla. Kde sa tu berieš? Idem po teba. Poď domov. Máš ty rozum. Môžem ísť, až keď príde jar. Sú Vianoce a na Vianoce má byť rodina spolu. To by bolo pekné. Ale jeden z nás 4 predsa musí byť v službe. Raz sa za to nikto nezblázni. Len poď. Doma sa už nemohli dočkať, či jeseň privedie zimu. Jar vyšla na priedomie a sotva vyšla, ako by sa odomkla zem. Vykukla prvosienka, že vraj už je jar. Leto vykuklo oknom a hneď bola horúčava na kúpanie. A zmrzlinári predávali zmrzlinu. Tu je meteorologický ústav. Čo to vystrájate? My hlásime príliv studeného vzduchu od Azorských ostrovov, husté sneženie a dážď a vy si robíte oteplenie. Veď sme ľuďom na posmech. Koho voláte? Zimu. Kto je pri telefóne? Jeseň. Prepáčte, to nám asi preskočilo. Je tam zima? Nie. Kúrime. Aj vy si zakúrte. Telefón zvonil zas a znova. Volali hokejisti, že sa im ľad topí pod nohami. Volal škovránok, či už má zašveholiť. A telegrafovali zo železnice, či treba zaviesť letný cestovný poriadok. Volal snehuliak, že sa strašne potí a či vraj náhodou nenachytal chrípku. A volali záhradníci, či je už čas presádzať kaleráby. Iba domovníci si pochvaľovali, že nemusia odmetať sneh. Ale či možno kvôli domovníkom meniť počasie? Tak toto nejde. Musím zasa von, aby Vianoce neboli na blate.
Zima si obliekla kožúšok. Leto jej šuchlo do vrecka zo pár vianočných koláčikov. Všetci si zaželali pekné sviatky a zima šla. Kadiaľ šla, zvonili roľničky a padal sneh.